Drevosplyňovací kotol s ručným prikladaním kusového dreva a nadštandardnou nakladacou komorou ušetrí čas, ktorý môžete venovať rodine alebo záľubám. Dovoľte mi predstaviť moderný drevosplyňovací kotol na drevo Attack DPX Profi. V tomto videu sa pozrieme na vlastnosti, technické parametre a možnosti ovládania kotla. Attack DPX Profi je možné rozšíriť o automatický peletový horák, ktorom je možné spaľovať drevné pelety v automatickom režime. V takomto prevedení sa kotol vyrába pod obchodným označením Attack DPX Combi Pellet. Kotol získal radu ocenení na domácich a svetových výstavách vrátane jednej z najprestížnejších výstav MCE Milano. Dosahuje vysokú účinnosť spaľovania až 91%, spĺňa emisnú triedu 5 a je zaradený do dotačných programov v Európskej únii a v mnohých krajinách sveta. Konštrukcia výmeniku, ktorá je z kvalitnej kotlovej ocele hrúbky 6 mm, garantuje dlhú životnosť kotla. Jedna z predností kotla je spaľovanie dreva vo veľkej nakladacej komore o objeme až 190 litrov, v ktorej stačí metrovicu predeliť len raz. Spaľovanie prebieha na princípe splynovania, kedy sa pri chemickom procese uvoľňuje z drevnej hmoty tzv. Drevný plyn, ktorý je následne za prívodu spaľovacieho vzduchu spaľovaný v keramickej tryske kotla, ktorá odoláva teplote až do 1350 stupňov Celzia. Celý proces je poháňaný spalinovým ventilátorom kotla. Automatická komínová klapka sa stará o priamy odťah spalín z nakladacej komory do komína a slúži aj pre jednoduchšie rozkúrenie kotla. Otvorením prikladacích dvierok sa klapka otvorí a pri ich zatvorení sa automaticky uzavrie. Attack DPX sa predáva v troch rôznych prevedeniach: štandard, profi a lambda. Riadiaca elektronika profi sa ovláda veľmi jednoducho a intuitívne. Dokáže ovládať až 2 čerpadlá. Čerpadlo vykurovacieho okruhu alebo čerpadlo nabíjania akumulačnej nádrže alebo teplej užitkovej vody. Displej zobrazuje aktuálne prevádzkové informácie, ako napríklad kotlová teplota, teplota spalín, teplota v akumulačnej nádrži a taktiež umožňuje sledovanie parametrov činnosti ventilátora a prevádzku obehových čerpadiel. Pri prevedení kotla Profi je nastavovanie primárneho a sekundárneho vzduchu vykonávané manuálne. Pomocou týchto klapiek je možné nastaviť výkon kotla a kvalitu spaľovania. Pri používaní kotla netreba zabudnúť na čistenie. Čistenie kotla je jednoduché a zaberie asi 5 minút. Pri verzii Profi, okrem výkonovej verzie 15 kW, čistíme turbulátory pomocou páky, nakladaciu komoru a bočný priestor pod turbulátormi pomocou kutáča a popolníkovú časť pomocou zbernej lopatky. Pravidelná údržba vás môže ochrániť pred množstvom problémov a zabezpečí spoľahlivú prevádzku a dlhú životnosť. Pri kotle na tuhé palivo odporúčame zakúpiť ku kotlu aj akumulačnú nádrž so zmiešavacím zariadením Attack Oventrop. Pri plnom výkone a optimálnej účinnosti spotrebujete menej paliva, čím sa vykurovanie stane ekologickejšie a ekonomickejšie. Ďalšou výhodou spojení kotla s akumulačnou nádržou je jeho prevádzka pri menovitom výkone, čím sa dosiahne minimálne množstvo dechtu a kyselín pri spaľovaní a následne vysoká životnosť kotla a komína. Pripojením akumulačnej nádrže a zmiešavacieho zariadenia Oventrop ku kotlu tiež získate predĺženú záruku na kotlové teleso až na 6 rokov.